Chat. Pôjde či nepôjde? Žolík. A prečo? Žolík by mi to nikdy neposlal, okej? Chceme čilovicu, chat? Yo, Keeper, ahoj, počkaj, ty tady máš nejaký chill song. OK, pustím najskôr tvoje, lebo ten Žolík je scammer. Nemyslím náš Žolík, náš Žoloril. A niekto si dal nick Žolík a poslal mi pesničku, ktorú Žolo by v živote ani nepočúval. Ale díka, podík za chvíľu to mrknem a Kik ešte raz zigzag ďalšie vekámo. Takže to mám počúvať? OK. Budíš, bro. Kdy budeš skladať na streamu? A neviem okolo Gabo. Ja myslím, že okolo 18. Gabo. 18. 19. Žolík, ty si tu? Nestreamuješ či čo, kurva? Poslal mi to Žolík, či nie? A Žolík nie je online? Ja že streamuje, ty koko, tak možno to je od Žolíka nakoniec, možno hej. Poslal to Žolo, však je tu? Sa ho opýtaj? OK, tak takú to pustím. Len teraz tu máme takúto jebičku, kamarát. Čo hovoríte, že na tú pesničku? Páči sa vám to? Čo si ja myslím úprimne o tých útokoch na streamerky, že to robia normálne zašuflikovaní ľudia, normálne úplne krátke